Malé, menšie a úplne maličké autička budú v dnešnom športmotore, ale hneď na úvod mám jednu správu, ktorá nepoteší fanúšikov automobilových súťaží rally. Práve tu na Dunajsko-Stredskom okruhu sme sa totiž dozvedeli informáciu z rally komisie, že tohtoročná rally Prešov sa nepôjde. Škoda, minule sme sa lúčili s túžbou vidieť našich špičkových rallyjazdcov ešte raz. No, dnes sa budeme venovať okruhovým pretekárom a ako som hovoril, pretekárom na tých väčších okruhoch, menších aj úplne maličkých. Takže príjemné sledovanie. V úvode dnešného 1. októbrového športmotora sa predsa len ešte raz vrátime na slovenské rally trate do okolia Rimavskej soboty, keďže podľa oficiálnej správy organizátora, ktorú vydali len minulý týždeň, sa naozaj posledná súťaž, plánovaná na polovicu októbra, rally Prešov neuskutoční. My sme si nechávali detailnejšie predstavenie posádok bojujúcich v nižších triedach skupiny N opäť na koniec sezóny, no ako vidíme, sezóna sa náhle a nečakane skončila skôr, ako sme čakali súťažou Mikona Malohond. Skupina N to sú vlastne automobily s minimálnymi úpravami a tiež sa delia na triedy podľa objemu motora. V minulom vydaní športmotora sme podrobne rozobrali vývoj na čele absolútneho poradia, kam jazdci v menších enkách prirodzene nemajú šancu prehovoriť. No ich súboje sú často dramatickejšie a pestrejšie ako jednoznačný priebeh medzi najrýchlejšími, kde by mohli poradie meniť azda defekty či technické poruchy. Začíname pre zmenu v triede najnižšej, v N1, teda s neveľkými motormi 1400, za to tradične trieda s najpočetnejším obsadením, tentoraz 9 posádok. Michal Karpat na Yarise zúžitkoval znalosť čistej stopy a vyhral prvú okruhovú skúšku pred Dušanom Keketým na Fabii. Druhý začínal Gabriel Molnár a až štvrtý skúsený majster veľkých aut z Čiech Marcel Tuček. V prvej štvorke sme mohli čakať veľký tlak na víťazstvo. Vedúci jazdec Karpat však zo súťaže odstúpil po havárii na 5. skúške. Na prvú priečku sa tak zákonite dostal domáci Gabriel Molnár. Tuček po defekte stratil asi minútu a trochu sa vzdialil najlepším. Po sedmičke viedol pre zmenu Martin Múdry o 3 sekundy. Dušana Keketyho, ktorého tentoraz umravňoval skúsenejší Dalibor Šerý, spomalovali aj takéto chyby, ale večer si náladu spravil víťazstvom na mestskom okruhu. Stále bol však ďaleko od stupňov víťazov. Druhý deň začal Múdry s rozdielom 5 desatín sekundy na druhého Molnára. Tuček nepochopiteľne meškal vo večernej kontrole, prihodil si tým 10 sekúnd penalizácie a tak poriadne zatiahol, vetril totiž koniec súťaže. V 11. odstúpil Martin Múdry so zlomenou poloosou, Gabriel Molnár vyhral túto rýchlostnú skúšku a opäť viedol triedu N1. Nič však nebolo ešte isté, pretože Marcel Tuček urobil na záver súťaže 3 fantastické najlepšie časy za sebou a dotiahol sa veľmi nebezpečne k prvému Molnárovi. V poslednej skúške číslo 14 nevydržala poloos na Fabii Dušana Keketyho, ktorý si tak želal konečne súťaž dojazdiť, hoci aj na 4. mieste. Možno budúca sezóna bude úspešnejšia. Gabriel Molnár nevydržal záverečný tlak, na konci súťaže spravil aj takúto chybu a tak nakoniec zvíťazil Marcel Tuček, ktorému patrí aj slovenský titul v triede N1. Vyrovnané, aj keď nie vždy hviezdne výkony a pravidelný zber bodov vyniesli očakávanú úrodu. Dodajme, že na 3. mieste v Rimavskej sobote skončil Ivan Kapušanský s Gabrielou Senderákovou. Kto by ešte pochyboval o jazdeckom nasadení posádok v tejto triede, preto ho máme na ukážku bojový prejazd Miroslava Šišovského, dnes už vlastne bývalého majstra v triede, ktorému súťaž ani sezóna veľmi nevyšla. A sme v triede N2, kde sa na úvodnom mestskom okruhu pomalšie rozbiehal Peter Gavlák. Okruh vyhral Miroslav Marton a začal sa tvrdý duel. Tu také časté a pestré zmeny poradia neboli. Vlastne hneď od začiatku si mierny náskok začal budovať Miro Marton na žltom Civicu. Je pravda, že Petrovi Gavlákovi na zisk titulu majstra Slovenska v triede N2 bohato stačilo aj druhé miesto a to si strážil na najvyš systematicky počas väčšiny zo 14 skúšok. Až do konca prvého dňa Miro Marton stále zväčšoval svoj náskok, ráno druhý deň mal k dobru 40 sekúnd. To by mohlo stačiť, ak sa nič nestane, no neskôr začal mať naozaj technické problémy a tvrdo vybudovaný náskok sa postupne zmenšoval. Isto aj pričinením stále rýchlejších časov Petra Gavláka, ktorý vyhral 5 zo 6 skúšok druhého dňa, a teda aj celú súťaž, a tým sa samozrejme stal majstrom republiky.
triede enkových dvojlitrov nezačal najlepšie vedúci jazdec seriálu Maďar Sándor Bogár. Za to dobre odpálil Andrej Ivančo s Hondou Civic, ktorý tesne vyhral prvý deň a vďaka dobrým časom viedol aj počas dňa druhého. Neustále sa pokúšal prekonať ho Vladimír Hybáček na Seate Ibiza. V 7. skúške dokázal zajazdiť na desatinu sekundy zhodný čas ako Andrej. Ivančo svojimi výkonmi však naďalej dával najavo, že túto asfaltovú súťaž mieni vyhrať. No Vlado Hybáček stále nestrácal kontakt ani nádej. Tretím v priebežných výsledkoch bol obdivuhodne dlho handicapovaný Francúz Dominique Laurent, ktorý nemá jednu nohu. Vlado Hybáček išiel odvážne. To bolo často vidieť, dokonca posledné dve skúšky vo svojej triede vyhral. Bolo však príliš neskoro. V 13. prekonal Ivanča o jedinú sekundu, čo už nemohlo výrazne zmeniť ich vzájomné postavenie. A ak sa nepodarí vyhrať, má význam s rozumom postrážiť si aj cenné druhé miesto. Posádka Ivančo Švec v Rimavskej sobote viedla rovnomerne od prvej po poslednú skúšku a tak nikto nepochybuje, že zaslúžene zvíťazila v triede N3. Hybáčkovci by určite získali niektorú cenu v súťaži skokov. Zatiaľ ich teší, že sú najúspešnejší Slováci v slovenskom šampionáte triedy N3, kde skončili za Maďarmi, na Mikone tretími, Sándor Bogár, Rita Bačová, čerstvými majstrami Slovenska.